Vítám vás, drazí přátelé, u dalšího dílu našeho podcastu Jinosvět a dnešní díl je speciální, protože tady máme Roberta Adamce, který k nám přicestoval ze Slovenska. Robert je bývalý novinář a člen spolku slovenských hermetiků, takže tě tady vítáme, Roberte, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie, veľmi si ho vážim, lebo tento podcast pozerám, veľmi sa mi páči, takže je to pre mňa podsta, že ste ma zavolali do tohto podcastu. My si toho taky vážíme a my jsme si tě pozvali taky z jednoho speciálního důvodu, protože náš podcast se jmenuje Jinosvět, podcast o hermetismu a hlubinné psychologii, kdy my jsme chápali nebo vzali ten hermetismus a hlubinnou psychologii takový širší rámec, kde se můžeme vyjadřovat jak hlubinný psychologii, tak různým ezoterickým tradicím západu, ale od tebe bychom chtěli, aby se nám tady ten hermetismus zarámoval a řekl našim divákům, co vlastně ten hermetismus ve své podstatě je, jaký jsou jeho styční body, když by si nám ho tady představil, prosím tě. Áno, pokúsim sa. Ak dovolíte, ja by som na začiatku povedal, ako hermetizmus pôsobil v našej kultúre, hej, alebo teda v našom magickom kotlíku, hej, československom. A potom by sme prešli k tomu, čím hermetizmus skutočne je. Hej, tým som vlastne ako keby naznačil, že medzi nami sa za hermetizmus považuje dneska takmer čokoľvek. Hej. Že ten hermetizmus ako keby splýval s výrazom ezoterizmus alebo okultizmus, hej? Ale nie je to úplne tak, hej? Ten hermetizmus, keď prenikol do západnej kultúry, hej, v tom 15. storočí, keď ho Marsilio Ficino preložil z gréčtiny do latinčiny, tak spôsobil doslova revolúciu. Hej. Mysliteľi ako Marsilio Ficino alebo Pico della Mirandola, hej, alebo Giordano Bruno boli ľudia, ktorí ten hermetizmus veľmi začali reflektovať, hej, a on sa veľmi rýchlo rozšíril do celej takej vzdelanej západnej kultúry, hej, veľmi veľa mysliteľov ho reflektovalo a už v tej dobe sa vlastne považoval za takú prastarú múdrosť, hej, takú univerzálnu prastarú múdrosť. Hej. Vznikali rôzne legendy, hej, že teda Hermes Trismegistos pochádza ešte z doby pred Mojžišom. Hej. Niektorí išli ešte ďalej, hovorili o Henochovi, hej, že je to vlastne múdrosť, ktorá pochádza ako keby od Henocha, to je biblická postava. O ňom sa hovorí, že teda chodil s Bohom, čo tým sa chce vlastne povedať, že bol vlastne tak múdry a tak vlastne ako keby pocitoval blízkosť toho Boha, že vlastne s ním neustále komunikoval. Hej? Jo. A z toho potom prištila tá jeho múdrosť. Hej? Čiže ten hermetizmus sa veľmi rýchlo začal považovať za nejakú predmojžišovskú ako keby múdrosť. My si musíme uvedomiť, že vtedy, keď vlastne to 15. storočie, to je doba, kedy vlastne to kresťanstvo je veľmi silné. Hej? Má vlastne hegemóniu v západnej kultúre. Hej? Čiže všetko sa reflektovalo cez Mojžiša, cez Bibliu, cez starý zákon, nový zákon a tak ďalej. Hej? A keď ten hermetizmus vlastne ako keby prenikol, hej, do našej kultúry, tak spôsobil úplný poprask. Hej? Možno by stálo za to, keby sa reflektovalo, že ako veľmi hermetizmus napríklad vplýval na renesančné myslenie, alebo ako vôbec, že spôsobil to renesančné myslenie. Hej? Pretože hermetizmus dáva napríklad obrovský dôraz na hodnotu človeka. Hej? Človek dovtedy treba povedať, že bol dosť ako keby tak predurčený, hej, napríklad narodil sa do rodiny človeka, ktorý vyrábal kolesá, tak sa predpokladalo, že ten potomok bude tiež kolesár, hej? Že pôjde teda v šlapajach svojich predkov, hej? A tu zrazu vlastne vzniká obraz človeka, hermetický obraz človeka, ktorý je ako keby boskou bytosťou, ale zároveň aj ľudskou bytosťou a môže si tvoriť svoj svet, hej? Môže vlastne vytvoriť zo seba niečo nové, niečo vyššie, tou prácou na sebe, hej? Hermetizmus napríklad dáva dôraz na dôstojnosť človeka, hej? A Pico della Mirandola vieme, že v tej svojej reči o dôstojnosti človeka vlastne ako jeden z prvých vlastne reflektoval to, že človek môže byť kým chce, že človek je otvorený projekt. Nemá bytostné určenie. Áno, presne tak. Čiže to boli neuveriteľne nové myšlienky, ktoré veľmi, veľmi hlboko vplývali aj na renesančných mysliteľov a ten hermetizmus naozaj zapustil veľmi hlboké korene do myslenia
vplyvania západnej kultúry. Hej? No a vlastne kvôli tomu, ako keby splynul ako keby s celou západnou ezoterickou kultúrou. Hej? Vieme, že napríklad pán profesor Milan Nakonečný, keď hovoril o hermetizme, tak mal potrebu povedať, že hermetizmus je výraz pre celú západnú ezoterickú kultúru, hej? Alebo pre celú západnú magickú tradíciu. Hej? To znamená, že tam už vlastne ten hermetizmus je takto hlboko vnímaný, ale ten jeho význam sa až trošku ako keby premršťuje. Hej? Dneska napríklad v ezoterických kruhoch sú aj hlasy, ktoré hovoria, že nemalo by sa všetko nazývať hermetickým, pretože ten okultizmus nie je len hermetizmus. Hej? Máme tu napríklad novopohanov, máme tu Viku, hej? Máme tu ľudí, ktorí čerpajú z východnej kultúry. Hej? Tak, že netreba všetkých ako keby hádzať do toho hermetického vreca, hej, s čím šťastí súhlasím, hej, lebo naozaj akože ten hermetizmus alebo jeho ako keby šírka sa veľmi premršťuje a on sa potom ako keby vytráca v tom zmysle, čím skutočne je. Hej? A preto by sme si mohli v ďalšej fáze ako keby pohovoriť, čo hermetizmus naozaj je. Hej? Lebo mám pocit, že mnohí ľudia sa považujú za hermetikov len preto, lebo napríklad uznávajú aj princíp jednoty, hej? Alebo princíp makrokozmu a mikrokozmu, hej? A podobne. Hej? Ale to sú len jednotlivé princípy, s ktorými sa možno stretnúť všeobecne v rámci nejakej ezoterickej kultúry, hej? Alebo tradície, hej? Ale ten hermetizmus je veľmi špecifický. Hej? Takže by sme si mohli v ďalšej fáze ako keby povedať, že čím hermetizmus naozaj je. Super, to se těšíme. Možná ještě stojí za zmínku, když už jsme se historicky bavili o tom 15. století a rozvoji renesance, že i hermetismus byl velmi mocně finančně podporovaný to Cosimo Medičejským, který vlastně financoval jak Platonskou akademii, tak i Marsilio Ficino vlastně, a že vlastně bez těch podpory těch peněz by možná ty texty ani se neobjevily. Nebo co si o tom myslíš ty? Určite áno. To bola veľmi taká zaujímavá, taký zaujímavý príbeh to má, lebo keď bola dobytá Konštantinopol v roku 1453, tak vlastne veľmi veľa učencov, ktorí boli platonici, vlastne uteká do Európy. Hej. Vtedy vlastne platonizmus bol dosť na ústupe, akože v Európe. Európa bola aristotelická, hej, však Tomáš Akvinský urobil obrovské dielo, hej, aby spojil kresťanstvo s tým aristotelským myslením. Hej, a zrazu tam proste prišli tí platonskí učenci, ktorí zo sebou okrem iného doniesli aj hermetické spisy, Corpus Hermeticum. Hej. No a ten Cosimo Medičejský, on vlastne veľmi ho uchvátil ten platonizmus a o hermetizme sa hovorilo, že tiež má niečo spolu s tým platonizmom, ale že to je ešte hlbšia starovekejšia múdrosť ako keby. Hej? No tak samozrejme chcel zohnať ten Corpus Hermeticum, tak oslovil jedného mnícha, zaplatil mu veľa peňazí na to, aby mu zháňal tieto staroveké spisy. A ten mních, volal sa Pistoja, myslím, že on ten Corpus Hermeticum získal a Cosimo Medičejský hneď oslovil Marsilia Ficina, aby prerušil svoj preklad Platóna. Platón počká, presne. A vlastne, aby preložil Corpus Hermeticum. A teda Marsilio Ficino preložil Corpus Hermeticum z gréčtiny do latinčiny. Hej? No a tam vlastne vznikol celý ten boom okolo hermetizmu. V podstate, keď ten hermetizmus takto ovplyvnil tú renesanciu, hej, ten spôsobil ako keby ten obrat k človeku, hej, tak vlastne to je základ celého moderného myslenia, hej, lebo potom nastupujú proste humanizmus, nastupuje osvietenstvo a tak ďalej a to už vlastne je úplne iný spôsob myslenia, hej. A čo si spomínal vlastne tú božskú iskru, tá božská iskra, ona v podstate
bola v kresťanstve dosť prítomná, lebo napríklad to učenie svätého apoštola Pavla, dosť akcentovalo to, že vlastne je v nás tá Božia iskra, lenže to kresťanstvo ako keby časom sa dostalo do takej roviny, že ľudia väčšinou vnímali toho Boha ako niekoho iného tam vonku. Áno, majú tú Božiu iskru, sú stvorení na Boží obraz, imago Dei, ale proste Boh je niekto iný tam vonku, nad nami, a tak ďalej. Kdežto hermetizmus prišiel s úplne inou koncepciou, ktorá bola ovplyvnená s tým stredným platonizmom, že teda Boh je niečo, čo sa prejavuje ako tvorivá myseľ, a my všetci tú tvorivú myseľ máme a to je tá iskra, to je to v nás, to božské, tým je vlastne človek prejavom Boha, nie je Bohom samotným samozrejme, ale je len jedným prejavom, môžeme si to predstaviť, že sme ako keby jednotlivé lúče slnka, nie sme celé slnko, ale každý z nás je ten lúč slnka, čiže máme niečo z Boha a to je tá tvorivá myseľ. A používaním tej tvorivej mysle sa môžeme stať tvorcami svojho života. To bolo niečo nepredstaviteľné v tej dobe. Heretického. Áno, presne tak. Takže toto bolo to nové, čo vlastne veľmi, veľmi silno ovplyvnilo myslenie ľudí. No a keby sme si potom hovorili o dejinách pôsobenia hermetizmu samozrejme, tak musíme hovoriť o rozekrucianstve, ktoré je vlastne kresťanskou reinkarnáciou hermetizmu. Odtiaľ sa dostalo do slobodomurárstva. Každý, kto pozná nejakú iniciáciu slobodomurársku, tak je absolútne si istý, že to je hermetizmus. Pretože sa stretáva s takou symbolikou, ktorá je jasne hermetická. Keby sme hermetizmus sledovali z hľadiska dejín ideí a sledovali by sme, kde všade aj v súčasnej kultúre ten hermetizmus cez tie idei pôsobí, tak naozaj nachádzame ho v slobodomurárstve, nachádzame ho v rozekrucianstve veľmi silno, nachádzame ho v ďalších rôznych ezoterických a okultných spoločnostiach, ako je hermetický rád Zlatého úsvitu, alebo Ordo Templi Orientis a podobne, Všade trochu inak, ale je reflektovaný všade. Takže ten hermetizmus spôsobil naozaj obrovský vrip do západnej kultúry. Já jako bývalý člen rozekruciánského řádu mohu potvrdit tu hermetickou podstatu toho řádu. Akorát je tam jedna věc, že oni se uvnitř vlastně jako kdyby bojí té magie. Oni vlastně jako jdou k tomu mysticismu, vlastně k tomu odevzdání ale ty jejich rituály, to je čistý hermetismus ve své podstatě. Áno. To je nádherná věc. Áno. Môžeme sa baviť aj o tom, že tá mágia sa dá vnímať rôznym spôsobom. To možno si povieme možno neskôr, keď sa vlastne k tomu dostaneme, že ako ten hermetizmus tú mágiu vníma. A nemusíme sa tej mágie báť, pretože môžeme si ju vysvetľovať aj ako napríklad prácu na sebe, ako duševný sebarozvoj, ako spôsob sebareflexie, a podobne. Čiže môžeme tieto veci nahliadať aj trochu inak práve tým, že si na pomoc zoberieme vlastne to, o čom hovorí hermetizmus. Ano. Takže když bychom se vrátili k tomu hermetismu a základním styčným bodům, takže co hermetismus vlastně je, co ho definuje? No, keď sa pozrieme na to, čo hermetizmus je, tak musíme trošku nadviazať na vedecké moderné bádanie o hermetizme. Lebo to vedecké bádanie, to skúmanie tých textov nám trošku poskytuje akýsi faktografický materiál na to, aby sme vedeli trošku začleniť, zatriediť, že kedy ten hermetizmus asi vznikol. Toto moderné bádanie hermetizmu vlastne hovorí, že hermetizmus pravdepodobne vznikol medzi 1. a 3. storočím nášho letopočtu v helenizovanom svete, pravdepodobne v starom Egypte, v Alexandrii, a tá Alexandria to bolo veľmi eklektické mesto, lebo sa tam spájali všetky možné kultúry toho starovekého sveta, Bolo to prostredie, ktoré možno bolo veľmi podobné tomu dnešnému, Že vlastne žijeme vlastne v spoločnosti, kde sa miešajú všetky možné filozofické smery, náboženské, také, hentaké, No a tá Alexandria v staroveku bola veľmi podobná tomuto, Spájalo sa tam grécke náboženstvo,
egyptské náboženstvo, hej, židovské náboženstvo, ale aj orientálne, hej, náboženstva babylonské napríklad, hej, chaldejskí mudrci tam pôsobili rôzne, hej. Vieme napríklad o tom, že v tej dobe, keď vznikal hermetizmus, tak pravdepodobne vznikali aj chaldejské veštby, hej, kde sa prvýkrát spomína teurgia, hej. Takže to bolo presne to prostredie, presne ten konflikt, kde vlastne to všetko mohlo na seba nejakým spôsobom pôsobiť a kvintesenciou toho všetkého bol hermetizmus. Hej? A veľmi inteligentnou kvintesenciou, lebo my vieme, že takéto spojenia môžu priniesť aj niečo temné, hej? Môžu priniesť aj veľmi nejaké možno menej inteligentné spojenia, hej? Ale to, čo vzniklo, čo považujeme za hermetizmus, je veľmi inteligentným spojením vlastne týchto vlastne kultúr a náboženstiev a pravdepodobne vzniklo v prostredí naozaj tamojších intelektuálov, ktorí sa hlbokým spôsobom zamýšľali o tom, aký je zmysel života, kto je Boh, aký je zmysel ľudského života a podobne. Takže v takomto prostredí vlastne ten hermetizmus vznikol. No a ten hermetizmus, vlastne to slovo hermetizmus je odvodené od postavy Herma Trismegista. Hej. Hermes Trismegistos, to je taká zvláštna postava. Je to vlastne také spojenie gréckeho boha Herma a staroegyptského boha múdrosti Touta. Hej. Hermes bol posol bohov, ale aj boh pastierov. Hej. A Tout bol teda boh múdrosti. Hej. Ale ten Hermes Trismegistos, on nebol úplne považovaný za boha, skôr bol považovaný za taký archetyp, hej, múdrca, ktorý vytrvalým hľadaním pravdy a múdrosti poznal Boha, poznal vlastne podstatu života, poznal princípy života a využil ich na to, aby kultivoval sám seba a stal sa niekým vyšším. Hej? Aby proste prácou na sebe sa stal proste človekom, ktorý postúpil ako keby na vyššiu úroveň bytia. Hej? Dá se říct, že to byl jakoby titul nějaký třeba, že se stal Hermes, stejně jako třeba ve východní tradici buddhismu třeba bylo víc těch budhů, že se dosáhl úrovně budhy, že tak jestli Hermes je něco třeba obdobného. Ja si myslím, že Hermes je niečo obdobné. Je tam ale veľmi akcentovaná tá rola múdrca. Hej? Čiže človeka, ktorý reflektuje Boha, ktorý dospieva k určitému poznaniu. Hej? A ten titul Trismegistos, trikrát veľký, trikrát mocný, je v podstate označenie, to je vlastne titul, hej, ktorým teda sa chce povedať, že ten Hermes dosiahol ako keby múdrosť vo viacerých oblastiach toho ľudského myslenia, hej, že napríklad vo filozofii, v mágii, v prírodných vedách, hej, ako je napríklad astrológia, alebo vtedy tradičné vedy to bola aj astrológia, alchymia, hej, magia a tak ďalej. Tak, že teda Trismegistos je človek, ktorý dosiahol ako keby múdrosť v tých starovekých vedách, hej. Tradične sa teda hovorí astrológia, alchymia a magia, respektíve teurgia. Niekto do toho počíta aj kabalu napríklad, hej. Hej, ale tradične sa teda hovorí o týchto troch. Ale ešte je alternatívne vysvetlenie tohto jeho titulu. Napríklad v tých staroegyptských textoch, v tých invokáciách boha Touta sa častokrát hovorí, že veľký, hej? Ja. A pre Grékov to mohlo znamenať, že ho vnímali za trikrát veľkého, hej? Ja. No, Trismegistos, hej? Že v podstate to bolo zvolanie Hermes veľký, hej? Takže Grék povedal Trismegistos, hej? Hej, trikrát veľký. To dost rezonuje s křesťanskou, že trojedinností svým spôsobom. Áno. No a ono to má rôzne konotácie. Ja napríklad len tak trošku prezradím takú zaujímavosť, hej, nie je to nejaké vynášanie tajomstiev. Napríklad v slobodomorárstve na vyšších stupňoch stihodný majster, čiže predseda lóže sa volá trojmocný majster. Hej. Čiže tam je jasné prepojenie vlastne na ten hermetizmus a na Herma Trismegista, hej, že ten archetyp je tam prítomný. A v podstate z toho mne vyplýva aj to, že ten Hermes Trismegistos mohol
mohol byť symbolická postava, podobne ako je Hiram Abiv v Slobodomurárstve. Hej? Hiram Abiv je vlastne v Slobodomurárstve symbolická postava, okolo ktorého sa vlastne odohráva ten základný príbeh Slobodomurárstva. Hej? Je to majster staviteľ, hej? Ktorý má nejaký príbeh v tom Slobodomurárstve, alebo Christian Rosenkreuz, hej, v rozekruciánstve. Hej, čiže ja ho osobne vnímam ako symbolickú postavu alebo archetyp človeka, múdrca, ktorý vlastne vytrvalou prácou na sebe, seba poznávaním dosiahol istú úroveň bytia. Hej. Napojil sa vlastne na tú božskú prirodzenú, na tú božskú iskru v sebe samom, čiže na tú tvorivú myseľ. Hej. A vlastne stal sa človekom, ktorý tú tvorivú myseľ aktívne používa. Hej. Čiže je to vlastne taká narážka na mágiu, hej, že mág je človek, ktorý vlastne aktívne používa svoju myseľ, hej, svoju vôľu a imagináciu. Hej. Hej. Ono to súvisí aj s tým mýtom o stvorení potom, o ktorom si povieme, hej, v Poimandrovi. Jo, protože já třeba v hermetismu chápu tu linku právě toho zušlechťování. Mně se líbí, že tam, myslím, Mircea Eliade dává do souvislosti kulturu se slovem kultivovat, šlechtictví jako šlechtit se, zušlechťovat a tady tahleta idea, to mi přijde jako naprosto nosný téma pro ten hermetismus, kdy člověk je ten, kdo dokončuje velké dílo přírody. Což je alchemistická myšlenka. Áno, to je to absolútne kľúčová vec, hej, v hermetizme. A možno by bolo naozaj dobre povedať si o tom mýte o stvorení, o tom hermetickom mýte o stvorení, o ktorom sa píše v Poimandrovi, čo je vlastne jeden text, alebo teda taký najdôležitejší text v Corpus Hermeticum, v tej zbierke 17 teda traktátov, hej, hermetických, kde vlastne je vylíčený ten mýtus o stvorení, z ktorého veľmi krásne vidno, o čom ten hermetizmus je. Jo. Tak ja by som sa pokúsil to v krátkosti vysvetliť takým tým normálnym, bežným, zrozumiteľným jazykom, aby to vedel každý pochopiť, hej, že o čom je tá vlastne hermetická metafyzika. Tak ten text Poimandres je vlastne zápis z meditácie. Hej? Je to zápis človeka, ktorý medituje a stretáva sa s géniom, s duchom, ktorý sa mu predstaví ako Poimandres, hej? Pastier ľudí, hej? V preklade. Hej? A tento pastier ľudí mu zjavuje, hej? V tej mystickej vízii, hej? V tej meditácii, ako vlastne Boh stvoril svet. Hej? Čiže už tu sa ukazuje ten základný spôsob hermetického poznávania, že je to vlastne mystické poznávanie, kedy vlastne v tej hlbokej meditácii človek získava víziu, hej, ktorá ho vedie k nejakému poznaniu. Hej. No, a tu už vidíme akési základy trošku tej teurgie, ktorá ešte samozrejme nebola definovaná ako teurgia, ale ako technika bola známa v starovekom svete bežne. Hej? No, takže je to vlastne práca s vyššími inteligenciami, ktoré vlastne človeku ako keby sprostredkúvajú nejakú víziu, ktorá vedie k nejakému poznaniu. Hej? Ktoré následnou reflexiou, aj rozumovou reflexiou, človek vlastne ten materiál z tej vízie vlastne používa na tú rozumovú reflexiu a potom dospieva k nejakému poznaniu. Hej? A vedie ho to na tej ceste seba poznania. Takže tá bytosť Poimandres sa mu predstaví ako univerzálny nous, Boh, čiže univerzálna myseľ, nous je v preklade duch, čiže myseľ, univerzálna myseľ. A vlastne mu hovorí, že aby teraz dával pozor, pretože mu zjaví, ako vlastne Boh stvoril svet. Hej? No, a začína mu zjavovať ako keby, hej, ten proces toho stvorenia, ktorý je vlastne blízky tomu učeniu platonskému o emanáciách. Hej. Hej, vieme, že teda hermetizmus bol ovplyvnený tým stredným platonizmom, hej, Numeniom z Apomeje, hej, Plutarchom a tak ďalej. No a vlastne ten mýtus o stvorení vyzerá asi tak, že na začiatku je tá božská bytosť, ktorá je vlastne jediná, hej, všetko je tá božská bytosť. Tá božská bytosť sa interpretuje ako svetlo a život, hej, a z nej sa najprv
vydeluje ako keby temnota, z toho svetla sa vydeluje temnota, ktorá ako keby tým, že je akože temná, tak padá ako keby dolu, hej, a z nej vzniká tzv. Vlhká prirodzenosť, hej. To je vlastne ako akási mústra toho prírodného sveta, ktorý vlastne ešte síce nevznikol, ale už je vytvorená akási mústra, akási matrica pre budúcu prírodu, hej. No a vlastne tá božská prirodzenosť, tam to síce explicitne nie je povedané, že ten Boh je ako keby mužský, hej, a tá príroda je ako keby, tá prirodzenosť je ženská, ale z tej Božej mužsko-ženskej prirodzenosti sa to takto oddelí, ako keby, hej. Čiže už z tohto vyplýva, že tá príroda, ten svet, ktorý vlastne za chvíľu vznikne, je vlastne z Boha, hej, to nie je niečo protibožské, hej. Čiže je to z podstaty dobré, lebo ten Boh je dobrý vo svojej podstate, hej. No a, ale tá vlhká prirodzenosť vlastne je stále len temnota a je to vlastne chaos, tak sa z Boha vydeluje nous tvorca, čiže duch tvorca, tvorivá myseľ, ktorá v sebe obsahuje logos, to je veľmi dôležitý pojem v staroveku, hej, slovo, hej, v preklade, ale ono to znamená vlastne taký božský poriadok. Vy máte Česi také veľmi dobré slovo na to, že žád, hej, Slováci majú poriadok, ale to nie je úplne, žád nie je úplne poriadok, hej, je to súlad skôr, hej, alebo proste taká štruktúra, hej, niečo, čo je vlastne v harmonii, hej. No a ten logos ako keby zostupuje do tej temnej prirodzenosti a vytvára v nej žád. Hej, prírodné zákony, hej, všetko zrazu funguje tak, ako má, lebo ten božský žád je vlastne prítomný, hej, v tej prírode, v tej prírodzenosti. No a z tej prírodzenosti sa začínajú vydeľovať živly. Hej. Živly to bolo dobové učenie o elementoch sveta, hej, to bola vlastne to bola súčasť prírodných vied, hej? Čiže oni vlastne vtedy mali to učenie tých 4 živlov, voda a zem sú ako keby ťažšie, smerujú dolu, ale vzduch a oheň sú ľahšie, smerujú hore, ten oheň a vzduch je ako keby viac bližšie tomu duchu, tej mysli, hej? A tá voda a zem je vlastne viac sa približuje tej duši, tomu nevedomiu, tomu emočnému základu bytosti, hej, alebo tomu emočnému základu života. No, takže vzniká takýto žád, hej, potom ten logos znovu vystupuje ako keby k Bohu, hej, a tam sa vyslovene hovorí, že aj ten nous tvorca je Boh, hej? Že to nie je nejaký zlý demiurg, je to dobrý demiurg, je to vlastne Boh, ktorý sa takýmto spôsobom prejavil, ako keby, hej, ako tvorivá myseľ, a tá tvorivá myseľ vlastne tvorí, hej? Tvorí nejaký žád a vlastne to, čo tvorí, je dobré, hej, z podstaty dobré, hej, vo svojej podstate. No, takže takáto je základná mústra toho mýtu o stvorení, hej? A potom vlastne treba ešte povedať, že aké miesto má v tom človek. Hej? Hej, že vlastne ten človek toho stvoril vlastne ten nous tvorca. Hej? Ten duch tvorca pomocou logu. Hej? Čiže človek pôvodne ako stvorený je vlastne Bohu podobný. Dokonca sa v hermetických textoch píše, že v istom zmysle je rovný Bohu. Hej? Boh, keď ho vidí, sa do neho okamžite zaľúbi. Hej? Pretože považuje ho za dokonalý výtvor svoj. Hej? A hovorí sa tam, že dáva mu akože človeku moc nad všetkými týmito svetmi. Hej? Čiže ak je človek ako prejav Boha, čiže je predovšetkým vlastne tou tvorivou myslou, tak je to človek, ktorý si je schopný tvoriť svoj život. Hej? To už je vlastne taká narážka, vlastne by sme mohli povedať, že to je homo magus. Hej? Je to človek mák, ktorý je schopný alebo má moc tvoriť si svoj život proste. Hej? Ale ešte to nie je telesný človek, je to vlastne idea, je to archetyp. Hej? Hej? Je to nejaký kozmický antropos. Hej? Neviem, či v kabale Adam Kadmon nie je paralelou. Adam Kadmon, pak máme Adama Rishona, ano. Áno, tak niečo podobné. Hej? Určitě se nemůžeme nevšimnout, tak si popisoval na začátku o to oddělení té temnoty od toho světla, tak v luriánské kabale je ta myšlenka stažení toho světla. První stažení světla, kdy se temnota oddělí od toho světla, vlastně de facto se oddělí stvořitel od stvoření. Áno, to je vlastně obdobná celá myšlenka. Áno, ale oddelí sa tým, že ustúpi vlastne sám zo seba.
podstate. Áno, presne. Čiže stále je to vlastne niečo, čo je spojené teda s tým Bohom. Áno, čiže vlastne je to, je to paralela vlastne k tomu hermetickému mýtu o stvorení. No a keď hovoríme o tom človeku, tak on vo svojej pôvodnosti teda je tá tvorivá myseľ, hej, je podobný Bohu a proste Boh ho ako keby vyhlásil za sebe rovného. Ale čo sa nestane? Hej? Ten človek pozrie dolu do teda vlhkej prirodzenosti, hej? No a vidí tam svoj obraz, ako keby ten svoj ako keby hmotný obraz, hej? Tvorený živlami, hej? No a zaľúbi sa do toho obrazu. Hej? A vlastne v tej chvíli, ako sa zaľúbi do toho obrazu, prestáva byť ako keby úplne sám sebou a vlastne padá do tej hmoty a stáva sa z neho človek hmotný. Hej? Hej? Človek, ktorý, nie len hmotný, ale človek, ktorý má nejakú dušu, nejaké emócie, hej? Má nejaký ten astrálny prvok zrazu, hej? A zabúda na to, čím skutočne je. Hej? Čiže máme aj v hermetizme mýtus o akomsi páde človeka, hej? Ale ten pád, on v podstate nie je vnímaný ako niečo nezvratné. Hej? Ten človek sa môže z tohto vymaniť tým, že si znovu spomenie ako keby, že kým skutočne je, že je vlastne prejavom Boha, hej? Že je božský, hej? Že proste je tá tvorivá myseľ. Hej? Môže vlastne tou prácou na sebe samom vlastne zlomiť tie pútá tej nevedomosti, hej? A znovu si spomenúť vlastne na svoju podstatu. Hej? No. A tady je jako základní ten kámen úrazu mezi gnosticismem a hermetismem, protože to tady bychom rádi řekli, když jsme se tady několikrát odkazovali na gnosticismus, kdy gnosticismus vyhlašuje tu hmotu jako příčinu vlastně zla, že byl tady ten temný démiurg, nebo ten odpůrce Boha, který stvoří ten hmotný svět, kdy ten hmotný svět uvězní tu duši, nebo tu božskou jiskru v sobě, tudíž v podstatě to tělo je vězením duše. Si to můžeme takhle pochopit. Zatímco ten hermetismus chápe jako tu hmotu všudy jako zeminu, v níž je zasezeno semeno a s ušlechťováním, tou alchymickou prací na sobě, tady ten potenciál vydá a on vykvete. Ten Bůh se skrze tu přírodu zjeví. V tom bych řekl, že je nějaký základní rozdíl mezi gnosticismem a hermetismem. Áno, to je veľká pravda. Ten gnosticizmus vlastne tým, že už ako demiurga vníma nejakú negatívnu bytosť, tak vlastne celé to stvorenie, ktoré ten demiurg vlastne uskutočňuje, je vlastne negatívne. Hej? Ten hermetizmus oproti gnosticizmu je kozmicky optimistický v tom zmysle, že vlastne ten svet je prejavom Boha, je prejavom ducha, hej? A čiže je z podstaty dobrý. Hej? Áno. Samozrejme, keďže Boh je plnosť a teda aj jeho stvorenie je akási plnosť, tak áno, vo svojich možnostiach tento svet má aj zlo. Hej, má aj tú temnotu. Hej, a spravidla sa stáva, že proste sa tá temnota nejakým spôsobom prejaví. Hej. Stalo sa to aj človeku, hej, podľa tohto mýtu, hej, že teda sa mu podarilo oživiť alebo prejaviť tú temnotu vo svojom byti, hej. No a teraz vlastne celá tá cesta človeka je o tom, že vlastne že si niečo uvedomí, hej, že dospeje k nejakému sebapoznaniu, že nejakým spôsobom s tými temnými vecami pracuje, aby dokázal vlastne ich zvládnuť nejakým spôsobom, hej, a týmto spôsobom sa tá duša nielenže očistí, ale aj povznáša ako keby naspäť Bohu. Hej? Ono někdy i ty gnostické prvky v podstatě lze vykládat hermeticky, protože v tom gnosticismu, myslím, že to je zjevení Janovo, jestli se nepletu, tak tam jsou ty demiurgové, který zahlídnou odraz toho kosmického člověka ve vodě a zamilou se do té podoby. A vezmou tuhletu podobu, aby potom stvořili toho hmotného Adama. Jo, ale protože už ta příroda v sobě nese ten tvar
toho boha, tak v sobě právě jako nese tady tenhle ten božský řád, proto ten člověk, který je potom zajatý v té hmotě, ta božská jiskra se skrze ten tvar vlastně může uvědomit a pozvednout se na to. Jo, takže tam vlastně jako někdy je to takový poměrně nejasný, jo. Ano. Jo, ta hmota je vyhlašovaná jako v podstatě zlá, jasně, jo, ale v tom hermetismu je zase chápáno jako médium, skrze níž se může ten Bůh projevovat. Ano. A já třeba vnímám takový rozdíl mezi tím gnosticismem a hermetismem, jako když se vysvětluju ten princip zla vlastně, jo? Že ten princip zla spíš chápu jako odpadnutí od téhletý božské formy, kdy myslím, že to je řecký slovo, termín pro hřích, hamarpeim, minout cíl. Ano. Jo, vlastně jako souvislo by to s bytostným já v hlubinné psychologii u Karla Gustava Junga, kdy vlastně to trauma jako způsobí to, že jakoby ta struktura té duše je narušená a že jako mine tu formu, tu základní formu toho bytostného já. Jo, tam se to potom tváří vlastně démonicky to trauma. A takhle nějak vnímám jako na té kosmické úrovni i v podstatě ten vznik těch temných bytostí nebo toho zla, projevy různých démonických sil vlastně, jo. Áno, ako keby to nebolo správne nastavené. Áno. Vy ste tu v tomto vašom podcaste raz spomenuli veľmi takú zaujímavú myšlienku, ktorá ma inšpirovala. Dali ste do súvislosti ten mýtus, gnostický mýtus o stvorení s traumou. Hej? Áno. A vtedy mi napadla taká myšlienka, že celkom kľudne by sme mohli uvažovať o tom, že ten gnostický mýtus o stvorení je akýmsi nevedomým prejavom traumy, hej? Kedy ten človek možno si to neuvedomuje, ale definuje vlastne tú skutočnosť, tú existenciálnu skutočnosť, to rozpoloženie svojho bytia ako niečoho, čo vzniká po duševnom zranení, hej? V rámci nejakej traumy, hej, kedy ten svet vlastne sa zdá problematický a vlastne človek alebo to vedomie je negatívne nastavené a človek uprednostňuje vlastne tú negatívnu perspektívu, tým pádom si vo svete všíma viac toho zlého, hej, a vlastne po čase sa mu ten svet začína javiť ako celý zlý, hej, ako z podstaty zlý. A to môže byť vlastne tá hamartia, hej, to netrafenie do cieľa, to pozeranie sa iným smerom, hej. Áno, hej. áno. Môžeme si to vysvetliť úplne jednoducho, napríklad ja možno dovolte mi také trošku úsmevnejší taký príklad povedať, že napríklad keď ja som so svojou manželkou 25 rokov, hej, keď vnímam na nej to, čo na nej milujem, tak ďakujem Bohu, že ju mám, hej, som veľmi šťastný a tak ďalej, ale keď naopak začnem vnímať to, čo mám na nej s prepáčením série, tak proste začínam byť nespokojný, hej. Áno. A to je otázka perspektívy, hej. Samozrejme, takisto to má aj ona, hej. My sme rovnocenné manželstvo. Ale tým chcem povedať vlastne to, že že všetko závisí od nastavenia vedomia, od toho, kam smeruje naša pozornosť. Hej? To neznamená, že potláčame opačnú perspektívu, to nie, samozrejme, ale keď máme také rozpoloženie, taký stav vedomia, kedy vlastne dokážeme všimnúť pozitíva na rôznych veciach, hej, tak vlastne nevnímame ten svet ako bytostne zlý. Hej? Vnímame skôr možnosti, ktoré ten svet má, aby sme sa v ňom mohli pozitívne rozvrhovať. Hej? Ale keď naopak upadneme do nejakej reaktivity, upadneme do negatívneho rozpoloženia, tak postupne vlastne celý ten svet začne mať nejaké temné kontúry, hej, začneme uvažovať o tom, že ako nás tu všetci klamú, hej, a ako sa tu dejú temné veci a podobne a môžeme upadnúť naozaj niekde, kde proste zrazu ten život nebude mať zmysel a nebudeme vnímať možnosti života. Hej? A to je podľa mňa tá hamartia, že netreba ju vnímať morálne, hej, ale treba ju vnímať existenciálne proste, hej, z hľadiska toho celkového nastavenia toho nášho bytia. Áno. Taky záleží na tom, jak člověk vnímá zlo. Jsou různé druhy lidí, zakladí takový dva základní tábory. Někdo vnímá zlo jako, že existuje jako a priori nějaký zlo a druhý tábor ho vnímá jako, že zlo je pouze nedorozuměním, že se díváme prostě jinam a nestřetáváme se v těch záměrech. Ano. V podstatě. Ano. Takže vlastně hermetici jsou svým způsobem takový lidi, co vnímají ten vesmír bezpečně a gnostici jako nebezpečně. To by nám teda dali gnostici, někteří čas budou poslouchat. Se těším na komentáře, co od Josefa Šedla
podobně. Já to třeba jako vnímám v kontextu té hlubinné psychologie, jo? Kdy v podstatě jako to, co není v souladu s tím individuačním procesem a odpadlo jaksi od té formy toho bytostného já, se nějakým způsobem pervertovalo, pokřivilo a v důsledku toho vlastně se tváří démonicky. Jo? A proto mám rád jako tu optiku toho Carla Gustava Junga a vývojová psychologie vedoucí k tomu uskutečnění, kdy ten Carl Gustav Jung se ptal, nebo to byl taky ten hlavní spor s Freudem, jako kdy mu říká, ale já se neustále nechci rýpat v tom, co v tom člověku je pokažené, já chci vidět, čím on může být, vlastně, jako kde je ten jeho potenciál, ukažme mu to. A tady se mi to hrozně hezky setkává s Pierrem Teilhardem Chardinem, kdyby jsem chtěl tady o něm hovořit, kdy Pierre Teilhard Chardin říká, jako celá ta evoluce toho kosmu směřuje k uskutečnění Boha. Jo, tam na konci v podstatě celá ta příroda jako nabide té božské podoby a v této perspektivy vnímám i to zlo, že je to to, co vlastně odpadlo, jo, nebo nějakým způsobem není v souladu s tím kosmickým procesem vznikání toho božství. Áno. A podľa mňa súčasť tej božskej ako keby dokonalosti je aj to, že vlastne Boh dokáže využiť aj tú temnotu vlastne na to, aby dospel k nejakému vytýčenému dobru, aby dospel do nejakého cieľa. Hej? Častokrát vlastne máme pocit, že až prekonaním nejakých svojich problematických oblastí nášho života sme sa niekam posunuli. Hej? Možno, že bez tejto temnoty by neexistoval ani rozvoj. Hej? Katalizátor. Hej? Áno, je to akýsi katalizátor. Hej? Ak som dneska tu a hovorím o hermetizme, tak len preto, že pred 17 rokmi som upadol do ťažkých úzkostí, hej, a keby som s nimi nezačal zápasiť, tak by som sa s týmto nestretol a nepracoval by som na sebe, hej, a neposunul by som sa dnes tam, kde som dnes, hej. Čiže ja nevnímam to zlo alebo tú temnotu ako niečo fatálne, hej, ale ako spôsob, akým môžeme dospieť k svetlu. Hej? A myslím si, že to je tak trošku aj hermetická perspektíva, pretože vlastne hermetizmus vlastne hovorí, že dobre, keď už ten človek upadol, hej, tak má vlastne si znovu spomenúť na to, kým skutočne je, že má nejakú Božiu iskru, že má nejakú tvorivú myseľ, ktorú môže začať využívať a postupne sa z tej temnoty oslobodiť. Hej, povzniesť svoju dušu, najprv očistiť od tých tieňov napríklad, keď to hovoríme jungiansky, hej, hermetizmus ešte nepoznal tento pojem, ale vieme, že Jung bol celý život ovplyvnený hermetizmom, takže ono je to paralela aj k tomu, čo hovorí vlastne hermetizmus, že vlastne keď si človek začne uvedomovať tieto svoje problémy, hej, tie svoje proste hnev, závisť, hej, negatívne emócie, keď si začne uvedomovať a pracovať s tým, že napríklad závidí alebo má nejakú žiadostivosť v sebe, nejakú túžbu po niečom, tak môže sa cez tú prácu s tou svojou vlastnou temnotou niekam posunúť. Hej? Uvedomí si to. To neznamená, že to má potlačiť, hej? Že to má vytesniť, hej? Ale znamená to, že má s tým pracovať, má si to uvedomovať a vlastne keď do toho vnesie to vedomie, tú tvorivú myseľ, čiže ten logos, tak zrazu ten jeho temný chaos v jeho duši dostane žád, hej, vráti sa ten žád do jeho života, hej, a to je vlastne aj súvislosť s tým logom, hej, lebo ako náhle si začneme niečo uvedomovať, ako náhle začneme dávať niečomu pozornosť, tak tomu začneme dávať aj ten logos, hej. A ono sa to prirodzene ako keby vracia do toho žádu. Hej, ten chaos sa mení na žád. Napadá mě, jaký jsou třeba pro tebe nejzásadnější hermetický nástroje právě pro návrat k tomuto světlu, k znovu probuzení tohoto světla, když už jsme v té temnotě, uvízli jsme v těch stínech, tak co vlastně může hermetik udělat pro to, aby se z toho vymanil? Áno. Myslím si, že úplne najzákladnejšie je uvedomiť si to, že tento problém máme. Hej. Mám aj určitú terapeutickú prax a preto si myslím, že človek musí určitým spôsobom dospieť k tomu, aby si uvedomil, že má problém. Hej.
Ja som sa rozprával s mnohými ľuďmi, ktorí proste na otázku, že či si uvedomujú ako keby svoje problémy, tak odpovedali, ja nemám žiadny problém. Hej? Hej? Mal som dokonca jedného klienta, ktorý pôvodne prišiel ku mne preto, lebo jeho manželka za mnou poslala, on prišiel nerád. Keď sme sa začali rozprávať, tak mi tvrdil, že ja nechápem, prečo ma sem žena poslala, pretože ja si myslím, že nemám žiadny problém. Hej? No a spolu s psychologom Matém by som povedal, že práve takýto človek má toho naozaj v tom nevedomí nazbieraného, ale našťastie tento chalan mal trpezlivosť, s tým vytrval v tej terapii, postupne poodhaľoval tie svoje problematické stránky a naozaj sa posunul. Hej? Čiže v prvom rade si myslím, že treba si uvedomiť, že nejaký problém mám. Hej? Hej? Častokrát tá pýcha nám to nedovoluje. Hej? A keď si už uvedomíme, že nejaký problém máme, tak by sme ho mali začať nejakým spôsobom reflektovať. Hej? Hej? Že napríklad uvedomím si, že v mojom živote existujú nejaké vzorce myslenia a správania, v určitých situáciách sa určitým spôsobom správam a to mi spôsobuje určité problémy. Hej? Keď si toto uvedomím a zrazu začnem reflektovať, že aha, stalo sa mi to aj včera, aj predčerom, aj pred mesiacom, hej, alebo tento konflikt v živote, ktorý mám, tak vznikol práve preto to, hej, tak sa začnem nad tým zamýšľať, hej, a začnem to nejakým spôsobom reflektovať. To znamená, že dávam tomu pozornosť, hej, ako náhle tomu dávam pozornosť, smeruje k tomu aj to moje vedomie, tá moja myseľ, začnem ten problém ako keby omielať, obracať vo svojej mysli, hej, a my vieme, že teda v mysli je logos, ktorý tomu dá nejaký poriadok, to znamená, že na niečo prídem, hej, a vlastne to, že na niečo prídem, tak to trošku začne meniť tie moje vzorce myslenia a správania. Na budúce, keď sa stane niečo podobné, tak sa zastavím na chvíľku, hej, nekonám úplne reaktívne, hej, zastavím sa, získam nejaký odstup a si poviem, no dobre, tak teraz to vyskúšam inak, poviem niečo iné, zachovám sa nejak inak. Hej? A toto je začiatok toho, že moje vzorce myslenia a správania sa začnú meniť. Hej? No. Mystik navyše, keď s týmto pracuje, tak si tieto veci môže vlastne v meditácii personifikovať ako ducha. Hej? Že si vlastne, ja neviem, keď sa stretne s tým, že v nejakej situácii má strach, hej, ktorý ho paralizuje, nevie sa adekvátne správať, no tak si urobí meditáciu, kde si ten strach personifikuje ako ducha a začne s ním komunikovať. Hej? A to je cesta, ako si hlbšie uvedomiť vlastne tento svoj strach, tento svoj temný aspekt osobnosti. Hej? No, a keď si takýmto spôsobom začnem komunikovať vlastne s tým duchom, získam vzťah k tomu strachu svojmu. Už nebude nevedomý. Hej? Hej? Neviem, asi Jung to niekde povedal, že tam, kde je nevedomie, vládne utrpenie a že ten démon má nad nami moc. Áno, a ešte k tomu nazývame osudem. Áno, a presne tak, lebo démon v preklade osud. Presne tak. No a vlastne týmto spôsobom ja prekonávam ten svoj temný osud. Hej? Pretože keď si vytvorím vzťah k tomu géniovi, alebo k tomu duchovi, k tomu démonovi strachu, hej, alebo niečo iného, hej, tak ja ho poznávam, hej, ja si s ním vytváram vzťah, hej, ja pochopím, že prečo on vlastne vznikol. Kde on sa objavil v mojom živote. Napríklad pochopím, že aha, vtedy, keď som mal 2,5 roka, tak rodičia ma museli dať k pestúnke, zrazu som bol mesiac úplne cudzieho človeka, mám z toho obrovskú traumu a ako náhle si ma ľudia nevšímajú, nejakí dôležití ľudia, na ktorých mi záleží, tak mám z toho proste problém, hej. Mám pocit opustenosti, hej, ale ten pocit opustenosti vzniká práve z toho duševného zranenia, lenže keď ja si to ako mystik všetko zvedomím, ako ducha, ja si to uvedomím, získam k tomu vzťah, dokážem to nejakým spôsobom integrovať, prijať, hej, a keď sa na budúce stretnem v tej situácii s niečím podobným, tak viem, aha, to je len proste duševné zranenie, to je len trauma, nevadí, je to v poriadku, hej. Čiže je to akási cesta od nevedomých reakcií k vedomému životu, hej, hej, a myslím si, že toto
to najdôležitejší v hermetizme. Ano, to sebezušlechťování, ta sebeproměna. Ano. To je vlastně ta nejsilnější myšlenka, že ta temnota, kterou nereflektujeme tím vnitřním světlem, tím tvůrcem, tak se stává tím naším osudem. Áno, je to tak. Je to tak, áno, presne. Lebo keď si zoberiete, že napríklad človek, ktorý potlačí v detstve svoj hnev, lebo vyrastá v rodine, kde je hnev označovaný za zlý, je vychovávaný ten človek v tom, že má byť slušný a tak ďalej, tak vlastne to dieťa chce byť milované tými rodičmi a chce im vlastne ako keby akceptovať ten ich svet, tak vlastne potlačí ten hnev. Čo sa stane? Ten hnev zostúpi do nevedomia, ale on sa nestratí. On tam stále pôsobí. No a vlastne v dospelosti, alebo keď človek vyrastie, tak zrazu má pocit, že sa okolo neho, že stretáva samých nahnevaných ľudí. Zrazu napríklad, ja neviem, partner, ktorý je asertívny, tak je v jeho očiach zlý. Lebo proste ten hnev, to súvisí s tým hnevom, lebo keď ten človek potlačí ten hnev, tak spolu s tým potlačí aj to, čo ten hnev pozitívne predstavuje, napríklad schopnosť dať hranice, zrazu proste ten človek nie je asertívny, nevie sa brániť, keď stretne niekoho, k tomu ubližuje, tak proste nevie sa nahnevať, lebo vlastne to odmieta, odsudzuje to, tak je ako keby ochudobnený, no a potom vlastne spätne má tie projekcie, kde mu to nevedomie chce povedať, uvedom si ten hnev, no lenže bežne si ten človek neuvedomuje, že stáva sa mi to preto, lebo si to mám uvedomiť, Ten človek, keď stretáva tých nahnevaných ľudí okolo seba, tak on v podstate jeho svet je plný utrpenia, Tomu človeku sa stáva presne to, čo nechce, On nechce sa stretávať s tým hnevom. On nechce, aby v jeho živote sa ten hnev objavoval. To je ten temný osud, Že vlastne nechcem to a predsa to mám v každodennom živote proste, Áno. Ale ten zmysel toho, čo sa mu deje, je ten, ako keby, že mu vlastne to nevedomie, ako keby chce povedať, že toto je hnev, uvedom si ho, stratil si toto a spolu s tým si stratil aj schopnosť brániť sa. Áno. No. A keď si to uvedomíme a začneme to reflektovať, tak potom zistíme, že ten hnev predsa nie je až taký zlý. Že má aj svoje situácie, kde sa javí ako dobrý. Samozrejme má situácie, kde sa javí ako zlý, ale to nie je dôležité. Ano. Dôležité je to, že niekedy ten hnev potrebujeme. A to je to, co potom tady zmiňoval Emil Páleš, kdy, myslím, že to říkal tady, kdy ty andělé, co by ty božské archetypy mají tu svoji protistránku, ty démony a vyprávěl příběh o tom, jak se stavil Šalamounův chrám, kdy se použili ti démoni k tomu, aby tahali ty obrovský kamenné bloky a on říká a to je právě ta vnitřní duševní práce, kdy zapřáhneme ty démonické síly, aby pracovali ve jménu toho božího díla. Vlastně, kdy ten chrám je v podstatě ten chrám toho člověka, ta jeho architektura té osobnosti, kdy se v podstatě ty démonické síly vykupujou a zapřádnou se v něčem, co je konstruktivní, proživotní a tak dále. Robert tady ještě před začátkem vlastně zmiňoval, že je důležitá ta citlivost vlastně těm démonům, že oni vlastně dřív jste to brali, že zaklínáme ty démony, že jim přikazujeme, že jestliže v dnešní době z hlediska psychologie nebo na nějakého jungiánského přístupu už ten přístup moc nefunguje. Je potřebujeme víc cítit a vnímat vlastně tu potřebu těch démonů, co oni vlastně, samozřejmě možná nějaký mágové, takový ty par excellence by se mnou nesouhlasili teď, že by řekli, potřebuješ mít tu autoritu, boží jméno přikázat, ale mám pocit, že bychom mohli dneska už k tomu přistupovat trošku už inak. Áno, ja by som rád teda porovnal ten prístup k démonickým inteligenciám v náboženstve, v mágii a v mystike, alebo v hermetickej mystike, ktorú praktizujem ja, v tom náboženstve, mám teda na mysli hlavne kresťanstvo, je tá situácia taká, že vlastne tí démoni sa vnímajú ako veľmi fatálne temní, a teda ten kresťan by s nimi nemal mať nič spoločné, tieň sa vníma morálne, problémy sú vlastne v zásade morálne problémy, ktoré vlastne keď napríklad máme v sebe závisť, mali by sme sa jej zbaviť, a podobne. A aj tá ezoterická prax v kresťanstve potom vedie k adekvátnym krokom. Napríklad potom aj v kresťanstve vlastne tá prax vedie k takým adekvátnym krokom a to je exorcizmus, kedy vlastne sa toho démona treba zbaviť za každú cenu.
Hej? Ale keď to vnímame cez jungiánsku psychológiu, tak musíme vidieť potláčanie, hej? Musíme vidieť vytesňovanie a máme skúsenosť, že potlačený démon je ešte silnejší. Hej? Dokonca to reflektoval aj Ježiš z Nazaretu, keď povedal, že keď vlastne z niekoho vyženieme ducha, tak on potom akože blúdi po púšti, zoženie ďalších 9 sebe podobných, silnejších od neho a vráti sa naspäť do toho človeka, z ktorého bol vyhnatý. Čiže vlastne koniec toho človeka je horší ako ten začiatok. Hej? Čiže vlastne potláčaním sa tá démonia vlastne, to démonické je silnejšie, ako keby viac temnejšie, viac démonické. Ano, to se přesně stalo Herkulovi, když setnul hydru, tam byla ta nesmrtelná hlava, on ji zakopal, protože se jí nemohl zbavit a položil na ní kámen a právě ta hydra se mu potom stala osudnou, protože zemřel na její jed z té krve. Vlastně. Ano. Jo, tam se přesně tohleto jako vyjadřuje, že to potlačené se potom vrací a vlastně jako nakonec to znamená zkázu tomu hrdinovi. A to je v podstatě hrdinský příběh. Áno. Dokonca exorcizmus existuje aj v magickej praxi. Hej? Teraz som si spomenul na knižku od Lon Milo Dukujeta, neviem, či poznáte, on bol bývalý veľmajster Ordo Templi Orientis, ak sa dobre pamätám, ale teda on mal tú magickú prax, hej, a spomínal jeden taký príbeh, kedy vlastne magickým spôsobom vyháňali démona z jednej ženy, ktorá bola v detstve teda sexuálne zneužívaná a ten démon, ten duch jej pôvodne pomáhal, lebo keď bola sexuálne zneužívaná, tak si predstavila, že ten démon ju uniesol niekam preč, čiže vlastne vtedy vlastne odišla ako keby mysľou, hej, a vlastne bolo to pre ňu ľahšie, hej, vtedy jej pomohol ten démon ako keby prežiť to sexuálne zneužívanie, ale v dospelosti vlastne tam stále bol a ona kvôli tomu akože ako keby mala problém nadviazať vzťah s mužmi, pretože ten démon prišiel vždy, keď vlastne prišiel nejaký muž do jej života a vlastne ako keby bojoval proti tomu mužovi. Hej? No. A tá žena sa z toho chcela zbaviť, no tak teda tento Lon Milo Dukujed ešte aj s iným mágom si urobili rituál, kde teda ho evokovali a keď sa zjavil ten démon, tak im mu povedali, že aby odišiel a on ich varoval, hej? Povedali im, že keď ma pošlete preč, tak to bude ešte horšie. Hej? No a oni ho teda dokázali teda poslať preč, hej? Odišiel, ale vyhnali ho do nejakého priestoru, hej, kde ho ako keby uzavreli. Lenže potom sa stala taká vec, že do toho priestoru neskôr teda prišli deti sa hrať, hej, a viedlo to vlastne k usmrteniu dieťaťa, hej. Čiže ten démon sa nestráca. Hej. On v podstate, aj keď ho niekam vyženieme, tak ho niekam vyženieme. Hej. A vlastne on môže ďalej démonicky pôsobiť proste. Hej. No. Čiže exorcizmus je naozaj veľmi primitívna technika podľa mňa, hej, na prácu s tieňovými aspektami duše. No víc, to si popsal, Roberte, krásně mapuje Donald Kalšít, nebo Daniel Kalšít ve své knize Vnitřní se traumatu a tohleto on nazývá archetypální svepomocný systém obrany traumatu vlastně, jo, kde skutečně je tam jako ambivalentní archetypální postava, která na jednu stranu jako brání tu oběť, jo, na druhou stranu jí zabraňuje tomu, aby jako navazovala vztah v té oblasti, kde byla vlastně traumatizovaná. Dokonca by sa dalo povedať, že áno, inými slovami, väčšina démonov nám pôvodne pomáhala, hej? Hej. Napríklad aj to potlačenie hnevu, ktoré som spomínal, hej, aj to potlačené hnevu prišlo kvôli niečomu. Hej. Je to vlastne stratégia prežitia. Hej. Ten človek sa narodí do nejakej rodiny, ktorá má nejaké parametre, hej, má nejaké hodnoty a tak ďalej. A to dieťa, aby prežilo v tej rodine, aby získalo maximum lásky, hej, aby minimalizovalo konflikt, tak vlastne intuitívne vlastne sa nejakým spôsobom nastaví. Hej? Čiže ono, to zlo je také banálne trošku na začiatku, hej? Že ono sa na začiatku nepôsobí ako navonok, že by to bolo nejaké zlo, hej? Ale potom v tých dôsledkoch
to robí problémy. Ano, tak kabalisticky řečeno jsou ty démonické síly jako střepy, oni jsou původní součástí toho božského systému, nebo nějakého klonu, nějakého božského systému, který se pak rozpadne, takže vlastně my je potřebujeme teurgicky vlastně vracet tam, kam patří a chápat, jaký je jejich význam, že? Stejně jak jsme se bavili o tom hněvu, že buď ho můžeme použít jakože nesmyslně někoho seřvat, že jo, prostě a ztratit tím energii, anebo ho můžeme použít k vytečení hranic a získat tím energii, že jo. Presne tak. Potom ten druhý princíp, ktorý je väčšinou prítomný v magickej praxi, tak je to snaha ovládnuť toho démona. Hej? Hej? A využívať ho vo svoj prospech, hej? Aby nám teda nejakým spôsobom slúžil a tak ďalej. Hej? Tam v podstate nejde o potláčanie, ale ide o akúsi túžbu pomoci ovládnuť to, hej? Mať to pod kontrolou. Hej? Ale keď takýmto spôsobom ten mák s tým démonom pracuje, tak by sa naozaj toho démona mal báť, pretože keď on ho chce ovládnuť, toho démona, tak si musí byť istý, že aj ten démon v podstate rovnako pôsobí na ňoho, pretože tu nejde o dve entity, tu sa pracuje s vlastnou dušou. Hej? Hej, ten démon je prejavom niečoho v nás. Čiže my, keď vlastne máme s ním vnútorný konflikt, on má vnútorný konflikt s nami. Hej? Keď my sa k nemu správame ako niekto, kto ho chce ovládnuť, ako nejaký tyran, tak musíme počítať s tým, že sa on bude brániť nejakým spôsobom. Hej? No. Čiže toto tiež nie je technika, ktorá vedie k nejakému uzdraveniu, podľa môjho názoru. Hej? A pôvodne podľa mňa aj nebola zameraná na uzdravovanie, hej, ale v podstate na dosahovanie nejakých profánnych cieľov, hej, magickou cestou. Hej. A potom je tu vlastne tá mystická hermetická prax, kedy vlastne sa pracuje s tým tieňom úplne inak. Hej. Kedy vlastne pracujeme s tým tieňom tak, že si vlastne snažíme sa toho démona si zvedomiť, poznať ho hlbšie, hej, komunikovať s ním, zistiť, aká je jeho príčina, prečo prišiel, hej, hlbšie ho spoznať, hej, dať mu proste zahrnúť ho pozornosťou, zahrnúť ho vlastne láskou, lebo on je tiež súčasťou nás, hej. No a týmto spôsobom, to je často až, by som povedal, až veľmi až zázračné konanie, že vlastne že ten démon skutočne zmení svoje správanie, hej? Prestane sa k nám nepriateľsky správať, zmierni svoje pôsobenie, hej? Až dokonca sa môže až transformovať na niečo pozitívne. Hej? Áno. A to je veľmi terapeutická práca. Áno, presne tak. Čiže my premieňame vlastne, integrujeme a premieňame svoje tiene, aby sa začlenili, hej, do toho žádu naspäť, aby prestali pôsobiť chaoticky a aby dokonca začali pôsobiť súladne s nami, hej. A častokrát naozaj dopad takýchto meditácií je taký, že skutočne zistujem, že keď spracujem nejakého svojho démona, nejaký svoj tieň, tak zistujem, že vlastne aj v mojom svete sa s tým prestávam stretávať. Áno, hej? áno. Hej, že vlastne ten nový stav môjho vedomia vedie k vyššej kvalite života. Ty si tam několikrát odkazuješ na Cultrim Alione a krmení démonů. Áno. Což je v podstatě... Áno. To je, ja som mal veľké šťastie, že takmer na začiatku mojej praxe som sa s tou knihou stretol. Drazí přátelé, děkujeme za vaši pozornost a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Zbytek videa najdete na hero.co, Jinosvět, podcast o hermetismu a hlubinné psychologii. Těšíme se na vás příště, srdečně zdraví, Denis a Lukáš.